S reportážnou kamerou Dúbravskej televízie sme po dlhšom čase navštívili zimný štadión na Harmincovej ulici. Žiaci, siedmaci Hobby Bratislava hostili v súťažnom zápase rovesníkov z Piešťan. Hralo sa podľa zaužívaných pravidiel 3x20 minút s označenými peťkami, pričom sa dodržiavalo pravidelné striedanie celých petiek každú minútu. Stretnutie rozhodoval ako hlavný Vladimír Krásnik s dvojicou asistentov Magdou Čerhitovou a Martinom Leitnerom. Úvod súboja patril domácim. Na obertáša vystrelil v 10. minúte Seidl a onedlho sa strelecky nepresadil Čefo. Obertáš opäť dobre zasiahol. V 14. minúte pekne prenikol hostujúci Kubo, ale domáci gólman Mihálik sa nedal prekvapiť. V 15. minúte bol vylúčený domáci Chorvát za sekanie a hostia početnú výhodu využili. Vedúci gól Piešťan zaznamenal Kubo. Hoba mala síce prevahu, ale hostia boli v zakončení efektívnejší. Po tomto závare pred brankárom Hobby sa skóre prvej tretiny nezmenilo. Po krátkej prestávke, keď hráči neodišli do kabín, pokračoval vyrovnaný súboj. V družstve hostí si na poste obrancu výborne počínala urastená Gabriela Žitňanská, jediné dievča v stretnutí, ale ani ona nezabránila Hobe, aby vyrovnala. Na začiatku druhej tretiny, v 23. minúte, dal prvý gól Hobby účinným blafákom Chorvát. Domáci sa však z neho tešili iba 4 minúty, pretože už v 27. Piešťany opäť viedli. Pekný gól zavesil Minárik. Stredná časť zápasu mala najvyššiu úroveň. Útoky sa striedali na oboch stranách, hra mala dobré tempo. V 28. minúte mohol zvýšiť náskok Piešťan ich najlepší hráč Kubo. Mihálika však neprekonal. Nedáš, dostaneš. Stará športová poučka platila ešte v tej istej minúte. Kurióznym gólom pomedzi betóny obertáša vyrovnal Mosnár na 2-2. V polovici stretnutia podľa pravidiel prišlo k povinnému striedaniu brankárov. V celku Piešťan odišiel obertáš a jeho miesto zaujal Mrekaj. Domáci nestriedali, k dispozícii mali iba jedného brankára. V 34. minúte sa stav stretnutia opäť zmenil. Strelecky sa presadil po druhý raz Kubo, mladý hokejista z Piešťan s dobrým ťahom na bránku. A hostia po tretí raz viedli, tentoraz 3-2. Po druhej tretine si aktéri v kabínach odýchli a medzitým Rolba upravila ľadovú plochu. V poslednom dejstve sa obe družstvá snažili rozhodnúť. Piešťancom však ako keby odišli sily, viac sa bránili a aj faulovali. V 45. minúte, keď bol vylúčený ich najlepší hráč Kubo, mala Hoba presilovku a po nebezpečnej strele obrancu Guota sa domácim podarilo vyrovnať na 3-3. Ich tretí gól zaznamenal Seidl. Skóre sa nezmenilo ani po tvrdej strele obrancu Guota. Záver patril lepšie fyzicky disponovanej Hobe. Hralo sa zväčša už iba na jednu bránku. Domáci sa po prvý raz dostali do vedenia v 58. minúte. Na 4-3 upravil svojim druhým gólom Mosnár. O minútu sa skóre opäť zmenilo. Na 5-3 zvýšil Gajarský, ktorý dorazil puk za chrbát Mrekaja. Bolo rozhodnuté, ale to ešte nebol koniec úspešného záveru domácich siedmakov. V poslednej minúte završil gólové sólo blafákom Seidl. Svojim druhým presným zásahom uzavrel výsledok. Hobba Bratislava zdolala Piešťany 6-3. Zápas ťažký, samozrejme, s víťazným koncom pre nás radostný, ale naozaj sme začali veľmi zle, nezvykneme až takto špatne začínať a potom sa to ťažko doťahovalo. Ale som veľmi rád, že chlapci nepovolili, že vydržali až do konca a ukázalo sa, že teda máme troška nejaký progres v tom vývoji hokeja nášho tu v tomto klube, takže som veľmi rád, že to skončilo tak, jak sme si všetci želali.